Čau ľudia, ja vás vítam od dnešného videa. Moje meno je Livko, dajte like, odber, budem veľmi šťastný. Toto video je o tom, že nachádzam sa v Olomouci v Česku. Je tam krásny kostol, dosť veľký. Dosť veľký. Teraz to zmenším. No, tak ako to bolo. Môžete si ho pozrieť. Aj zo začie. Tak, mám to. A ešte vám ukážem nejaké veci. Námestie alebo centrum Olomouce. Vyzerá takto. Uličky. Zrazu som našiel nejakú krásnu budovu. Ďalšia. Olomouc, nádherné mesto. V tomto meste býva youtuber Taký Bige v Olomouci. Čau. Keby náhodou vidíš toto video, čo pochybujem, tak hovorím ti, že Olomouc je krásne mesto. Čo to je? To je Olomouc. Ľudia, ja chcem povedať, že čau. Dajte like a odber. Idem sa nájsť, preto končí video. A natočím part 2. Čus.